Typ prívesu EBECO N2 sa vyznačuje ložnou plochou na šírku 122 cm, na dĺžku 200 cm. Ako jediný na trhu dokážeme donútra vložiť 2 europalety. Bočnice prívesu sú dokopy znitované oceľovými nitmi po obvode, plus priskrutkované ku privlejke a základnému rámu. Vyrábané z 1,5 mm plechu. Sú namontované 4 oka na uchytenie tovaru, každé oko má nosnosť 100 kg. Zadné čelo prívesu je možné odklopiť alebo odobrať. Možnosť postaviť na 4 silen bloky. Pozdĺž celého prívesu nám ide základný rám, ktorý je vystúžený priečníkom vpredu, v strede a vzadu, čo nám zabezpečuje lepšiu stabilitu prívesu. Osadený nebrzdenou nápravou do 750 kg, prúženie nám zabezpečujú 4 gumové torzné elementy a vieme vám dodať aj nápravu zosilenú do 1000 kg.